Na sobotu 9.9. Žiarnovica pripravila už po 9. raz svoje najväčšie kultúrno-športové podujatie v roku. No po prvý raz len jeden deň. Tak je to aj z takých praktických dôvodov a samozrejme samosprávy sú poddimenzované finančne, ale snažili sme sa na ten jeden deň od rána do večera urobiť bohatý program. Kladali sme aj v rozpočte peniaze a samozrejme ďakujem sponzorom, firmám, predstaviteľom nás tu v meste. Vybrali sme vyššiu čiastku ako po minulé roky a za to som mi veľmi vďačná. Aj tak mesto tento deň stál 30 000, samozrejme refundované sponzormi. Deň mesta už tradične ráno otvoril tekvičiarsky beh. Aj tento rok padol rekord, no nie traťový. Tak bol to tretí ročník, mali sme cez 140 bežcov. Prvýkrát sme prekročili 100 bežcov v hlavnej kategórii, čo bolo úžasné, hlavne v tejto dobe, keď okolité behy hlásia pokles. Čiže som úplne nadšený a jedine nám chýbala jedna kategória decka, ale to do budúceho roka napravíme. Vyrastú nám bežci. Napriek takejto vysokej účasti sa ani tento rok žiadne prekvapenie na stupni víťazov nekonalo. Už po tretí raz vyhral Vladimír Kováč. Tento rok som si neprekonal rekord. Prvý ročník som to rozbehol nejakých 27, duším 40 niečo. Minulý rok som si prekonal 27, 26 asi. A tento rok som mal na 28. Vedel som, že to nebude tento rok na ten rekord už dlhšie. Takže tak na koľko aj večer idem ešte u nás v Partizanskom ďalší beh 10 km, tak aj hlava bola tak nastavená, že ešte sa treba troška pošetriť na večer. Ja som mal 120 kg pred 3 rokmi, takže 50 kg som dal dole za 2 roky a teraz si vyberám také pekné behy a toto bola taká skúška, či viem odbehnúť nejakú rovinku. Áno, ja som nadmieru spokojný, je to krásne podujatie, krásna trať, takže nad moje očakávanie bol tento výsledok bol nad moje očakávania. Behom sa to len celé začalo. Od obeda až do neskorého večera bol pre návštevníkov pripravený aj kultúrny program. Verím, že kultúrny program, ktorý sme tento rok zostavili, obsiahol viaceré kategórie, či už mládež, či už deti, ktoré si mohli užiť práve vlastne vystúpenie Tarajka a Popletajky. Práve teraz nám ožívajú hity Karla Gotta na pódiu a môžeme sa tešiť aj na Dars, čiže také spojenie Desmodu s Robom Šimkom. Ku koncu už to bude potom Medial Banana, kde sa vybláznia všetci takí skarege fanúšici a na konci verím, že nás ešte rozpumpuje diskotéka s DJom Adamom. Do atmosféry dňa určite prispeli prezentácie rôznych združení, záchranných zložiek, ale aj škôl. Tento rok vo väčšej miere boli zastúpené aj zábavné atrakcie v podobe nielen detského kolotoča, ale aj kolotoča pre starších. Jak z detstva, keď som chodieval veľký na jarmoky a na náhody, na podedinách. Tak, a uvítali by ste vždy takýto kolotoč na akcii? No určite, pre deti to je fajn. Pôjdete ešte raz? No, neviem, ale išiel by som. Ja by som tiež išiel, ale asi už nie. A zle vám bolo z toho? Oni nie. A ja som kričal, ale pohode. Kričal si od strachu, alebo? Aj. Samozrejme, najväčšiu časť a možno aj lákadlo tvorili stánky, teda jarmok. Okrem teda programu boli stánky, tu bolo 35 predajcov so 60 stánkami, z toho to bolo vlastne 12 remeselníkov, 14 predajcov s občerstvením, 9 ostatných predajcov a potom také atrakcie pre deti, základné zložky, kolotoče, dino, hracie automaty. Podujete v takomto rozsahu, vlastne, alebo teda za to, že je to v takomto rozsahu, môžeme ďakovať priamo aj sponzorom, ale aj spolupracujúcim občianskym združeniam, ktorí ten program zabezpečili, ale nielen sponzorom, ale aj partnerovi Banskobystrickému samosprávnemu kraju. Samozrejme sme celé dianie na tohtoročnom Dni mesta pre vás mapovali a v nasledujúcich týždňoch si ho budete môcť pozrieť podrobnejšie v našom vysielaní.